V súmiestach, ktoré ma inšpirujú, kde už mi prechádzaní sa tvorím. Našiel som krajinu a mesta, kde sa viem prechádzať non-stop. A inšpiráciou sú pre mňa všetky objekty. Všetky vaše ženy vyzerajú ako modelky. Nielen partnerky našich francúzskych futbalistov. Nerobil som, vyrastal som pri Montmartre a našiel som svoj vlastný Montmartre tu, na Slovensku. Ženy sú najvyššou múzou nás umelcov. A ja som sa ich učil počúvať už od detstva. Tvoriť v úspešnom rodinnom podniku a túžiť byť slobodným umelcom? Od toho som sa chcel odtrhnúť, ísť a nájsť vlastnú cestu a formy prejavu. Slovensko mi to ponúklo. Som tu, som nimi očarený, som Pierre. A chcem vám ukázať, aký krásny je Valentín, aká silná je francúzska túžba. Mua.